Úvodom sa chcem ospravedlniť, ale bohužiaľ sú niektoré záznamy z kamier zalagované. Všimli sme si to bohužiaľ až v polke natáčania druhého dielu. No i tak dúfam, že vám toto video pomôže a nejako to vydržíte. Taktiež návod ukázaný vo videu ako na to nie je presný návod, ale iba metódy, ktoré používa rodný a ktoré sa mu osvedčili. Budeme potrebovať molitán. Ideálna hrúbka na robenie baseu je 2 cm. Na robenie detailov 1 cm. Nožnice, fixka, lepiaca pištol, náplne do lepiacej pištole. Vždy si skontrolujte priemer, či vám sedí do pištole. A krajčírske štipce. Môžu, nemusia byť. Základom pri výrobe baseu je uvedomiť si, pre koho ho vlastne idete robiť. Či ho idete robiť pre seba, alebo na predaj. Keď robíte base pre seba, je dôležité odmerať si krajčínskym metrom obvod vašej hlavy. Podľa toho si potom spravíte šablónu, ktorú nájdete dole v popise. Tá šablóna vyzerá nejak takto. Toto je na 62 mm, pretože ideme to robiť ako pre-made, to znamená, že po výrobe sa to potom bude predávať a 62 je taký ideálny priemer pre väčšinu populácie, dá sa povedať. Keď už máte túto šablónu pripravenú, tak si ju vystrihnite. Všetko bude robiť Ogi, lebo mne sa nechce, ja už som na to starý. Ideš, vystrihuj. I don't get it. Vystrihni si tú šablónu. Ako to mám vystrihnúť? Áno, podľa tej čary. K odmeraniu obvodu hlavy je dobre si pripočítať rezervu aspoň 4 alebo 5 cm, aby hlava nebola príliš tesná. Vždy je lepšie, keď je hlava trochu väčšia ako príliš malá. Dobre, keď to máš vystrihnuté, tak v podstate čo spraví toto je, že ti vytvorí guľovú plochu úplne na vrchu. To znamená, aby si to mala na hlave, aby to bola pol gula. Dá sa, videl som, že robia aj tak, že z dvoch polovíc, ale toto je overený spôsob, asi podľa mňa zatiaľ najlepší. Až po túto čiaru treba potom vždycky vystrihnúť, čiže ešte tu si to takto trošku nastrihni. Teraz, čo musíš spraviť, je, že obkreslíš, aby tu bolo 6 týchto špicov. A tu si nechaj vždycky taký priestor, povedzme, koľko? 15-20 cm, čiže asi takto, keď si spravíš. A odporúčam potom dať si sem aj vodiacu čiaru, aby si potom nemala, že tieto budú takto a tieto budú takto a tieto takto, vieš. Čiže tak, aby nadväzovali na seba. Tu máš tento bočný tak, aby si vedela potom nadviazať nad ním tým ďalším. Čiže 6 takto vedľa seba. Jej! Zvyšky molitánu potom nevyhadzovať, niektoré sa hodia a keď sú príliš malé, tak ja si z nich robím proste výplň, môžete to použiť ako výplň do chvostu, alebo ja z toho robím výplň do sedacieho vaku napríklad. Dobre, keď máme takto vystrihnutý base na, jak sa to volá? Bucket head, pôjdeme to lepiť tavkou, takže si ju zapneme a počkáme 5 minút, kým sa rozohreje. Tavnú pištol, keď kupujete, odporúčam veľkú, malú, jakú chcete, ale pozrite si, koľko má vatov. Čím viac vatov, tým rýchlejšie sa vám zohreje, pretože budete potrebovať proste veľa lepiť, a aby sa to rýchlo rozohrialo. Takže tieto malé sú väčšinou 15 W, táto je 20 W. Pod tavnú pištol si vždy dajte nejakú podložku, na ktorú vám bude odkvapkávať lepidlo, lebo to lepidlo odkvapkávať bude, tomu sa nevyhnete nikto. No, čo teraz spravíš je, že nanesieš na jednu stranu takto lepidlo, jedno ti ukážem. Dostatočné množstvo lepidla. Akože je to trošku ťažké dávať to do plochy, tieto idú celkom ľahko, hej. Ja to robím tak, že používam tie štipce, že dám si štipec nakoniec a teraz to nechám takto nadvihnúť. A potom dám štipce sem. Pokým toto zaschne, tak môžeš zatiaľ robiť na druhej strane, hej, že 2, 2, 2.
ale potom už nastáva problém, keď to ide do toho priestoru, že sa ti to začne takto vydúvať. To znamená, že čo spravíš je, že si to zlepíš pri konci, potom sem nabereš lepidlo a tuto zase tými štipcami Dá sa to aj tak, že by si to len držala, ale zase to strašne dlho trvá a asi sa ti nechce 2 minúty držať na jednom mieste. Tie štipce sú dobrá vec na to. Dobre, teraz čo spravíš je, že aby si sa nepopálila, tak sem si nakoniec dáš štipec. Vieš čo, ja ti to ukážem najskôr. Tuto sa ti vytvorí presne ten priestor, ktorý potrebuješ zlepiť, takže tam dáš proste lepidlo. Fakt veľmi opatrne, lebo keď to stlačíš, tak z krajov proste vytečie trošku lepidla a nedá sa to veľmi dobre kontrolovať. Toto nerobte doma, čo robím ja, lebo to bolí. Ja trpím. Kľudne aj zbytočne veľa tých štipcov nech tam je. Úplný špic zatiaľ nemusí byť zalepený, to potom ukážem, že ako sa to robí. Poslednú stranu, keď robíš, tak vždycky si prilož nejakú časť, scvakni štipcom a zase to isté lepidlo prilepiť a po častiach. Stačí potiaľ to, ďalej netreba, tu ti spravím značku. Ďalej netreba, lebo tam bude krk a akože zadná strana hlavy a tam netreba ísť úplne až po krk, lebo tam by sa potom hlava nemestila. Čiže potiaľ to stačí. No a teraz čo sa nám stalo tuto hore je, že nám to takto vytrča, čo nechceme, aby to bolo takto gulaté. Takže čo spravíme je, že navrch dáme trochu lepidla a takto to tam prilepíme kusom bavlny. Tým pádom máme bucket head hotový. Pri náčrte očí si dajte bucket head na hlavu a prstami si naznačte, kde sú vaše oči. Dajte si pozor, aby ste značky nespravili príliš vysoko, inak nebudete mať dobrý výhľad. Vyskúšajte si zakloniť hlavu dozadu a zaznačte si, koľko molitánov vám zavadzia. Tento molitán následne odstrihnite, aby ste vedeli v budúcnosti zakloniť hlavu. OK, keď už máme naznačené, kde budú oči, môžeme si vyrobiť šablónu, ako budú reálne oči vyzerať podľa revky. Môžu mať rôzny tvar, ako len chcete. Na našom návrhu budú oči vyzerať takto. Chcete teda obkresliť tie oči tak, aby tá časť, cez ktorú budete pozerať, čo bude tá kanáva, aby bola tam, kde máte tie dierky. Čiže takto pôjde jedno. A v strede potom na nos stačí 3-4 cm, keď si necháš takto medzeru. Čiže ja ti nakreslím, že ktorej časti sa nebudeme dotýkať. Nebudeme sa dotýkať tejto strednej časti, to bude proste nos. Takže tuto také 3-4 cm. Neviem koľko to je, nemeral som to, ale toľko to stačí, mám to už odskúšané. Takže toľko to priestoru úplne stačí. Čiže jedno oko pôjde sem, druhé oko potom sem. Ďalší krok je výroba čumáku. Na to existuje kopec spôsobov, môžete zobrať kus molitánu, tak toho ohnúť a prilepiť, aj to som videl, ale spôsob, ktorý používam ja je, že
podstate vytvorím takú ako keby krabicu, na ktorú potom navrstvujem ďalšie vrstvy a tie potom opracovávam. Je to tak jednoduchšie, lebo dá sa tak oveľa ľahšie kontrolovať tá symetria. Znamená, že pozrieme si podľa revky, že ako dlhý chceme asi čumák. Pozeráme, vidím, že tam je to približne asi tretina celej hlavy, takže keď si to pozrieme takto z boku, že asi ako dlhý bude ten čumák, tak povedzme, že potiaľ to, hej. Znamená, že toto bude naša dĺžka čumáku. Šírka bude, tiež si pozrieš takto, že koľko bude asi šírka. Povedzme, že ten základný tvar, ten základný box bude asi takto široký a potom na ňo ešte budeme robiť ďalšie veci. To znamená, že asi takto úplne stačí. To znamená, že čo nám vzniklo je asi takýto obdĺžnik. Toto bude základ nášho čumáku. Z boku nalepíš ešte ďalšie menšie obdĺžniky, aby to malo aj nejakú výšku. Toto bude tá dĺžka a na výšku stačí úplne, keď to budú takéto dve časti. Prednú stranu potom treba tiež zavrieť molitánom, čiže si odstrihni takýto malinký kúsok molitánu. Keď už máme túto krabicu hotovú, tak si ju prirovnáme k tej hlave a pozrieme si, že kde nám čo zavadzia. Tu vidíme, že tu nám zavadzajú tieto kúsky trochu, aby to bolo rovno, aby to nešlo ani hore, ani moc dole. Je ideálne, keď je to v tejto fáze kolmo na tú hlavu. A tiež si pozrite spredu, z hora, že či vám to dobre sedí, či vám to neulietáva. Tuto v strede treba potom vyrezať taký oblúk malinký, aby to bolo zaoblené, aby to priľahlo na čo najväčšej ploche. Čo ja potom robievam je, že takéto spoje, ja ich volám, že veľmi slabé spoje, potom ešte posilním kúskom bavlny. Dobre, keď to máme zarovnané, môžeme potom tú tlamu prilepiť, tak aby to bolo symetrické. Treba si to vždycky skontrolovať spredu, z boku. Teraz k tomu poisteniu toho bavlnou, ako som hovoril, ja to robím tak, že sem dám kúsok lepidla a dolepím tam kúsok bavlny, aby to držalo lepšie. Vždy, keď je nejaký spoj, kde sa stretávajú dva materiály, ako je napríklad tento, že sú moc kolmo na seba alebo proste v divnom uhle, je to dobre si to takto zaistiť tou bavlnou, aby to potom nelietalo, lebo toto je najslabší spoj, ktorý sa najrýchlejšie roztrhne vždycky. Tuto pod okom druhý kus bavlny, to isté na druhej strane. Keď máme takto krabicu nalepenú, pozrieme si to z boku, z hora, z dola a snažíme sa čo najviac priblížiť tomu profilovému tvaru. To znamená, že neriešime teraz toto do šírky, zatiaľ riešime len tento oblúk, aby to vyzeralo, že sa usmieva. Tu ešte budeme potom dorábať čumák neskôr, takže asi takýto oblúk, aby tam bol z druhej strany. Keď nebudú symetrické, tak to potom opravíme, ale zatiaľ len tak približne, aby sme vedeli, že koľko materiálu máme, s ktorým potom ďalej môžeme pracovať. Takže keď to máme zarovnané, môžeme pridávať ďalšie tvary tuto z boku. Hlavne teda tuto na jednej, na druhej strane tejto pisky a nos. Tiež bude trošku vyššie, ako ho máme. Teraz vystrihneš z molitánu tieto tvary, čo som ti naznačil. Môžeš si spraviť aj šablónu z papiera. Normálne, že priložíš kus papiera a obkreslíš si to, že trochu to presvíta, je to dostatočne vidieť. Čo je ale dôležité, je spraviť si vždycky v páre, tak aby to bolo čo najsymetrickejšie. To znamená, že dva kusy z tohto tvaru, ktorý potom prilepíš jeden na jednu stranu, druhý na druhú stranu, aby sa nestalo, že náhodou toto tu budeš mať kompletne opracované a teraz, že ups, čo budem dávať sem.
Keď to máme v tejto fáze, potrebujeme teraz dorobiť čumák. Ten bude mať asi proste tvar trojuholníku, takže zoberieme kus molitánu, naznačíme si, že približne aký tvar chceme, aby to malo. Povedzme, že toto bude náš tvar čumáku. Vystrihneš si dva takéto kusy, prilepíš dve vrstvy na seba, budeš mať takto čumák, ktorý potom ešte ručne doopracuješ, čiže iba vystrihni druhú z tohoto. Teraz príde tá najzábavnejšia časť, kedy z tohoto tvaru budeme dostávať oblé tvary, to znamená, že teraz ideme robiť tú deštruktívnu časť, kedy sa snažíme čo najviac zaobliť tieto časti, aby to vyzeralo čo najviac ako na tej revke. Takže si to môžeme každú chvíľu porovnávať, či to tak vyzerá. Vyzerá, nevyzerá, opraviť. Smelo do toho.